Ke brejle. Rok 24 sa pomaly blíži ku koncu a preto by som v dnešnom videu sa chcel s vami podeliť o moje také najdôležitejšie lekcie, čo som za tento rok naučil. Pretože rok 2024 bol za mňa aj najhorší, aj najlepší. Za ten rok som najviac naučil, najviac prehral, najviac sklamal, proste fakt to bol rok plný emócií, či už proste dobrých, zlých, ale akože určite tento rok viac dal, ako zobral. Takže preto v dnešnom videu by som chcel s tebou podeliť o mojich 7 alebo 6 nebrz, koľko je tých lekcií. Tie lekcie nie sú tak zoradené, že od najdôležitejšej po najmenej dôležitú. Len retrospektívne, ak som sa pozeral späť na tento rok, tak mi to napadalo postupom času, alebo že to sa stalo tedy, to tedy, takže to viac menej všetko pre intro, môžeme hneď začať s videom. Ok, prvá vec je, vždy budeš viac ľutovať to, čo si nespravil, ako to, čo si spravil. Není na ten pocit, že chcel si voľačo vyskúšať, či chcel niečo spraviť, či chcel sa niečo opýtať a proste nakoniec sa k tomu nedostaneš, lebo sa hanbíš, lebo tam je moc ľudí, alebo nebol si dostatočne pripravený, ale nebola tá dokonalá chvíľa, ktorá mimochodom nikdy nebude, nikdy nebude proste dokonalý čas na niečo urobiť a že to proste späť neľutuješ. Takže za mňa akože prvá vec, vždy proste radšej to sprav, vždy budeš viacej ľutovať toho, čo si nespravil, ako keď si spravil. Pretože ten pocit z toho, že si to neurobil alebo nevyskúšal, o mnoho dlhšie trvá ako ten pocit, napríklad keď si to skúsil. A buď si zlyhal, alebo si dostal odmietnutý, či už to je pri voľakej babe, či už to je pri voľakej práci, škole, hoci čo keď skúsiš, vždy radšej to sprav, ako aby si to nespravil, lebo vždy budeš viac ľutovať to, čo si nespravil, lebo budeš znova rozmýšľať. Čo keby sa to stalo, išlo by to, podarilo by sa mi to, čiže proste správa to nerošla na tým, vždy viac ľutuješ to, čo si nespravil, ako jak to keď si spravil. Medox, čo povieš? Druhá lekcia, čo ma hlavne ten rok naučil, nikto nie je za neprázdny, len ty nie si jeho priorita. Poznáme to proste hlavne v dnešnej dobe chlapci. Špeciálne keď píšu dievčatám a píš si s nimi, ideš von, nemôžem, učím sa, nemám čas a podobné sračky, preto som tam miliónkrát. Nie, ona má čas ísť von, ale proste nie si pre ňu priorita, alebo nie si proste pre ňu dostatočne atraktívna, alebo dostatočne úrovne ako ona. Čiže to proste prížne alebo pri hocikom inom. Nikdy len nie si priorita toho človeka, vždy sa dokáže nájsť čas, proste niekedy volá do vážne blízky, zavolá o druhé ráno a zobudí ma, že čo potrebuje. Aj mi to fakt, že blízka osoba, nemám problém, zobudím sa. A nejak tebe tvoja 18-ročná kamarátka napíše v stredu večer, že nemá ísť čas von, pretože je tretiačka na strednej a ona sa musí strašne učiť. Takže všetko je úplne o prioritách a proste pozri sa na to takto. Nikto nie je tak zaneprázdnený, len ty nie si o prioritách. Lekcia číslo 3. Nemôže ovplyvniť to, čo sa stalo. Môže ovplyvniť len to, ako na to zareaguješ. Čo je vec, ktorou stále doteraz nie som statočne, by som povedal, alebo pretože poznáš to, že ponáhľa sa volade, je zápcha, záchvaty, nervy máš, trúbiš, nadáš na všetko, ale proste neovplyvníš to už nijak, alebo keď volať sa ti stane. Napríklad hlavne ja, keď robíš proste osobného trénera, alebo akú podobnú prácu tomu, sa ti stane, že pol hodinu predtým, ak máš tréning, volá ti napíše, nemôžem, alebo nestíham, alebo chorý som, pretože sú to veci tak, ktoré môj krvný tlak sa zvýši o 90%, ale neovplyvníš to proste, už je to len také, že whatever proste, už na to môže zareagovať a proste brať to jak fakt, takže strašne to zamrzí veľakrát podobné veci, ale neovplyvníš to jednoducho, čiže fakt jediné, čo môže ovplyvniť, je tvoja reakcia, ale keď sa to stane, ber to ako fakt a snažil na to nejak zareagovať a proste vyriešiť to, alebo užiť to po svoj prospech. Lekcia číslo 4, to je hlavne z minulého týždňa. Zdravý človek chce milión vecí, chorý človek si želá jednu vec. Presne minulý týždeň sa mi to osvedčilo. Keď som normálne zdravý, alebo že mi chcem proste ísť cvičiť, chcem si otrénovať ľudí, chcem si porobiť reelska, chcem ísť len s kamarátmi, venovať sa rodine, proste 1 350 000 vecí chcem robiť za ten deň. Ale v tej chvíli, jak ochorieš, nemôžeš robiť nič, absolútne že nič. A v tej chvíli jedine, čo ti proste najdôležitejšie, chceš len jednu vec a to je proste byť zdravý, aby si mal proste mohol robiť tých ďalších XY vecí, ktoré si chcel predtým. Čo ešte také, jak medlekcia by som k tomu dal, že proste zdravie máš ako prvoradé, lebo proste pokiaľ nie si zdravý, nič z toho sa nedá robiť, či chceš, nechceš. Chce znamená, že zdravie je fakt prvoradé a na to dbaj, či už to je proste so spánkom, so stravou, s čením, fakt, že lebo väčšina ľudí sa žije do práce, alebo zaujímavé, alebo za všetkým, ale pokiaľ nie si zdravý, nič z toho proste robíš, nemáš ak ísť do tej práce, nemáš ak pomôcť blízkym, čiže fakt to zdravie prvoradá vec, čo som si fakt uvedomil aj minulý týždeň, to bolo také, že si chorý a toľko si nič nemôžeš robiť, aj proste robíš všetko preto. Snažíš sa len dlhšie spať, snažíš sa čo najkvalitnejšie, najväčšie suplementy dávať, pár čo proste robíš, všetko robíš len preto,
aby si vystrelal a mohol sa späť vrátiť do toho režimu a robiť to, čo ťa baví, tých ďalších milé veci. Čiže to je lekcia číslo 4. OK, lekcia číslo 5. Začni investovať hneď teraz. Ani zajtra, ani za hodinu, proste ideálne hneď teraz. Je to za mňa proste vec, ktorá... Ja som s tým začal v 18 rokov, čo vlastne pred 2 rokmi. Keď hlavne si mladý a začneš mladý brigadať, je pre teba 100-krát lepšie, keď si určitú časť toho príjmu odložíš, zainvestuješ, ale aj tie peniaze ti zarábajú same na seba. Čo je za to brutálne vďačný, napríklad ja som neskôr vďačný za to, že 18-19 som si fakt, že dosť veľkú časť vlastne z brigád peniazy odložila zainvestovať, pretože jednak tie peniaze som hneď nerozjebal, že úplne na blbosti typu, že ideš von, nájsť sa, koncerty, party, blbosti, hej. A hlavne ešte lepšie vec to je, že tie peniaze mi zúročili a teraz sa to brutálne ďalšie, že proste teraz tam je určite množstvo peňazí a príklad, že neviem, že keď teraz sa napríklad tak, že nedarí v tréningu alebo hoci čom inom, že proste podrieš, furt tam máš tú finančnú rezervu odloženú a hlavne nie je to len to, si odloží, ale plus sa tie peniaze ešte zúročili, čo je proste brutálna vec, čiže fakt začne čím skôr a čím dlhšie a dlhodobejšie to robíš, tak tým lepšie pre teba. Není nič jednoduchšie, teraz ste musel ako brúkora zaregistrovať sa tam. A či už začneš 50, 100, 20 eur mesačne, je to furt lepšie ako nič. Takže to je 5. lekcia. 6. lekcia je všetko raz skončí. Toto som si najviac uvedomil na strednej škole, na ktorú som najviac nadával, najviac som nenávidel chodiť, stávať, volačo. Ale hoci čo vlastne by som dal za to, aby som sa na týždeň mohol vrátiť späť na strednú školu do tej zadnej lavice pri oknu. Aby tam prostým spolu nejakými a srandičky, hodiny s tým učiteľom, proste to nezabudnuteľné zážitky a tak, jak som na to nadával a nenávidel to, neskôr mi to teraz chýba. Čiže čo to celé znamená, len hoci čo robíš, či už to je voľaká práca, škola, ber to tak, že všetko raz skončí, čiže maximálne si to vychudná a užíš to, lebo už nikdy sa ten istý moment, ten istý okamih nezopakuje a čo najsi to vychudná a užíš. Proste zlatá stredná škola. A 7. lekcia, taká posledná. Možno by som povedal, že toto by bola taká najdôležitejšia, alebo najviac, ale osobná, akože ku mne, je neviaž sa na ľudí, alebo nechaj ľudí ísť, ak by som to zhrnul. Proste každý raz odíde skôr či neskôr, či už to je tvoj partner, partnerka, kamaráti, volačov. To bola samozrejme tá 6. lekcia, že proste maximálne si užiť ten čas s ľuďmi, proste buď rád za to, že tu boli, že tu sú s tebou, ale tak, jak zle to znie, proste každý ťa raz opustí, či už proste je to v tom zmysle, že zomrie, či už to je v tom zmysle, proste volak sa vám už nebudú zhodovať názory, budete mať iné perspektívy na život, iné priority, záujmy, či už sú to fakt, že kamaráti, rodina, alebo hoci do iný, proste všetko raz skončí, čiže nebuď smutný za to, že ten človek odišiel, alebo že to už nie, ale buď fakt vďačný za to a vychutnaj si každý chvíľ s tým človekom, užiť si to a no proste prežívať to naplno, vďačný za to. Pretože, hej, znie to blbo, ale je to proste pravda, ktorú nechceš počuť, všetko raz skončí a nikto tebe väčšine, ani ty, ani ja, proste nikto. Aj ten strašak, čo je za tebou v obývačke. Takže, to bola taká 7. lekcia. OK, to vlastne je všetko pre video, bolo to vlastne nakoniec 7 takých mojich lekcií. Ak sa ti video páčilo, daj like, odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau.